Celkom dobre vám to ide. Prosím? Nič, pozerajte sa pred seba. To mi pripomína vtip, že cestujúci v lietadle si všimnú, že horí pravý motor. Zrazu pozerajú a vidia, že horí aj ľavý motor. Nastane panika, zrazu z kabíny vyjde pilot, na chrbte má padák a hovorí: ničoho sa nebojte, idem po pomoc! Od 2. septembra na Jojke.